Takže čaute ľudia, moje meno je Jenna a ja vás vítam pri novom videjku z Minecraftu a môžeme ísť na to, takže zahráme si napríklad, neviem, čo si zahráme. Aha, bola tu taká super vec. Ja niečo skontrolujem, takže uvidíme sa až tam. Zatiaľ čaute. Takže som späť a nie sme sa v tej hre. Chcem vám najskôr ukázať, že je to za hra, je to Master Builders, takže poďme sem. A tu sa začína. Je to, veď uvidíte sami vlastne, o čo tam ide. Takže začína to nezačína, takže uvidíme sa, až keď to budeme normálne hrať. Zatiaľ čaute. Takže som späť a už hráme. Vlastne, veď vidíte sami, o čo tam ide, takže za to, že sme lami a nevieme po anglicky, tak si to dáme do prekladača. Takže aha, dom na strome, úplne super. Takže vyriešili sme. Uvidíte sami, o čo tam ide. Vlastne to pochopíte asi hneď, keď vidíte, čo idem robiť. Ako fakt, ja seba nepovažujem, že za nejakú, ja neviem, nejakú úplne super mega hustú tú. No, nejakú stelbárku. Nie, fakt nie. Fakt neviem kresliť a my si tu napostavíme normálny strom, lebo už ma to chcá. Čo není dobré, keď ma to niečo chcá. Ste už pochopili. Takže pred chvíľkou bola búrka. Ja som bola z toho úplne na nervy, lebo som aj zvonku, ale taká moja kamoška sa mňa úplne chcela. Super, ďakujem. Fakt ďakujem. No, potom by som nenatáčala, takže to je fajn. A vlastne aj tak prší. Zase bude to len také, že jau. Len mne to teraz laglo. Vyzerá to tak, že áno. Takže tu napostavíme malý domček na strome. Je to džunglový dom, lebo džungla je džungla. Džungla je džungla. To ste pochopili. Ježiš, mi to hrozne laguje. Ja fakt neviem prečo. Nikomu to nelaguje okrem mňa, ale je to asi tým, že natáčam. Takže my si tu naspravíme takýto kružnicu. Takže prepáčte mi za to, že nebolo dlhšie videjko, nemohla som natáčať. Nemohla. No, škoda. Bude to len takýto, nebudeme tam dávať nábytok, aby sme to stihli, lebo za 2 minúty to stihneme fakt veľa. Takže rozmýšľam, že by som natáčala aj nejaké challenge a do popisku mi prosím vás napíšte, že kam idete na výlet. My so školou, no nie so školou, vlastne s našou triedou a s spievackou triedou ideme do Tatranlandie, čo je úplne super, ideme sa kúpať, čo je u nás veľmi podozrivé, že sa ideme práve kúpať. U nás určite. Prehovorili sme učiteľku, takže sa ideme kúpať. Ja sa tak moc teším, takže videjko asi nebude. Možno, že budú nejaké fotky odtiaľ, dáme ich do videa, alebo toto, a toto. Hrozne mi to seká, mňa to úplne až šere. Až ma to šere. Jano.
Dané meno ma nenapadlo. Nie, nenapadlo. Takže 1 minúta zo mňa robíte srandu. Ja budu zlá. Gimme. Ja som taká nervózna. Proste tak. Takže nezabudnite mi do komentárov napísať, kam idete na výlet. Určite mi to napíšte mi to. 66 sekúnd, čo ti šije ti už normálne. To je stihnem. OK, nestihnem. No, super, takže menej kecania, viac robenia. Zapamätajte si v ďalšom dieli. Menej kecania, viac robenia. Musím to zrobiť. Ja nesmiem, ja musím. Poď sa Ródko. What the fuck? Čo to má spoločné? Halleluja. Ja to nestihnem, Karole. Ja to nestihnu. OK. Takže posledné, čo sme stihli, je nič. Vyzerá to fakt divne. Fakt to vyzerá divne. Takže všetkým budeme dávať červenú, lebo som zlá. Aha. Aj tak to nestihol. Toto má byť na strome? To fakt. To ja mám krajšie. My to máme asi najhoršie. Nie, všetci červená. No nice. No. Takže už ste asi pochopili, o čo sem ide. Červená. Ja nikomu nebudem dávať akože moju wow kitty. Teraz ak pôjdem na červenú, tak sa asi pochcam. Chcem, aby ste to videli, budem stopovať, kde som dala červenú, takže uvidíme sa pri ďalšom dome. Takže sme pri ďalšom dome, to je úplne strašný dom, ako vidíte, fakt hrozný. Takže červená, vidíme sa u ďalšom. A teraz ide náš najkrajší. Wow. Tam dáme, že wow, bo sme wow kitty, wow. Oh yeah. Nevybuchol. To je zázrak. Takže všetkým červená. OK. Máme ešte fakt pár minút, takže si pohnite. Dúfajme, že budeme aspoň druhý. Už sa mi asi 1000 miliónov krát stalo, že sme boli druhý. Toto je fakt pekné, ale dám ti červenú. Ja nie som dobrý človek. Ja viem. Nesmiete ma za to obsudzovať. What the fuck. Máme 2 minúty, takže by si mohli pohnúť. Chytro s tými domami. Chytro. Nedokončené. Fakt teraz to vybuchne? Nie, nevybuchne. Vidíte, ako mi to oseká? Ja sa to fakt nemôžem. Červená. Máme minútu a pol minúty. Neriešim. Takže my sa len takto prehliadneme tie domy. Všetko bude... No. Noob. Daj noob. Keď je to pekné, ale je noob. Ako fakt. Fakaheda. Fakt. No. Všetko červené. Takže máme minútu poslednú, čo je veľmi zlé a ja to asi všetko prekecam, čo je úplne hrozné. Takže dúfajme, že vidíme sa zatiaľ. Čaute. Takže som späť a čo vravím, skončili sme tretí, vidíte to tu na pekne, tu budete to mať zvýraznené, aj tu dole. Takže sme tretí, sme super maliari a dáme si ešte jednu hru, ale toto video už stopnem. Tak zatiaľ, čaute. Tu zasa a už vlastne hráme a ideme si teraz postaviť, čo si ideme postaviť. Fakt viem pekne kresliť, len pritom nesmiem. Toto budú policajti. Skontrolujem. Polícia, OK. Takže ja sa pokúsim nakresliť ich auto. Fakt neviem, ako vyzerajú. Nie. Idem nakresliť tú policajskú čapicu.
Čapica. Aha. Nie, ako majú... Ježiš, ja na to prdím. Ja neviem, ako vyzerá policajské auto, si robí srandu. Tak za toto ma asi každý zabije. Proste sem nakreslím policiu. Tere. Fakt, neviem, ako mám nakresliť policiu, som z toho úplne vedla, lebo ja si pamätám iba hasičské čapky. A sem došel. Takže teď to spravíme iba takto, z tohto pekného. Takže asi takto to bude. Úsmev. Sa hodí k tým očiam. Takže fakt neviem, ako to kresliť. Ako to majú tí policajti hnusný, škaredý, chlpatý? OK. Nebudú škaredý ani chlpatý. Bude to proste nejak takto, nie to. Takto. Takto. Hej, som dobrá. Takto. Takže, takto bude vyzerať policajská čiapka. Prečo nie? Rozhodla som sa. Je to fakt úplne strašné. Ako fakt, ja fakt neviem nakresliť policajskú čapku. Fakt neviem nakresliť policajskú čapku. Aj keď môj oco je policajt. Nie, neviem. Fakt neviem. Ešte vám to dám takto, jak kečku, aby ste to nemali zasa jak teplouši. Bude to fakt hrozné. Neviem stavať, vlastne viem stavať, ale nie takéto ťažké veci. Viem stavať aj ťažké veci, ale teraz sa mi nechce. Nemám ďalšiu výhovorku. Končila som. OK, takže to bude nejak takto vyzerať. Takto. Bo nie tu. Hej tu. Takže už sa nám vyjasnilo počasie. A my máme minútu aj dačo. Rozlúčme sa so životom. Krásnym, sladkým, úžasným, sympatickým. Fakt, prečo som to povedala? Povedala. Nie som kráľom. Fakt nie. Ja to budem už robiť takto. Ja ich môžem kýchať. No a nezabudnite predsa napísať to, že kam idete na výlet. My už máme koncoročný, alebo nie. Ježiš, ono to vyzerá skoro jak lietajúce iglu. Niečím čiernym na hlave. Už to bude iba takto, kýcham na to. Hapči! Už to nestihnem, proste neviem kresliť policajské čiapky. Neviem. Fakt, ako teraz keby sem nabehla moja kamarátka, no tak buď ma vykričí, alebo sestra, že neviem nakresliť policajskú čiapku, aj keď môj oco je policajt. To fakt vyzerá divne. Ešte takto dám biele, jak ten odznak. Takto. Takto to majú, nie? Bo nie? Nie, nebudem nadávať. Nie, nebudem. Teraz to vyzerá jak stromček. Ne, ja to musím stihnúť. Ne! Tak to zostane takto. OK, skončili sme takto. Úplne super. A toto je prvé auto, kde to mám vidieť, že je to polícia? Červená. Škaredé to je to. Ja mám krajšie.
OK, takže nevybuchlo to. Radšej vám to budem nahrávať celé, lebo aby ste videli, že to vybuchne niekedy. Toto ako fakt. Toto je polícia. Aj toto je polícia. To je husté. Píu. Nie takto. OK. Ešte máme niečo cez 5 minút. What the čo to je, Ježiši Maria? Čo to je? Tam idem ja. Počkaj, tam idem ja. Aha! No to vyzerá fakt divne, aha. Tam hore majú nejaký stolík. Super. Ja si myslím, že my to máme najlepšie, kto si myslí, že to oni budeme najlepšie, takže všetkým budeme dávať červenú a my si dáme wow. Wow. To je úplne nádherné. To vyzerá ako keby ju niekto pripučil. Červená. Nevybuchlo to? Väčšinou, keď na niečom sedím alebo stojím. Wow. Wow. Nice. Good. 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 Beautiful. Beautiful. A nevybuchlo to. Hoho. Nechej. Čo je tá? Červená. Vyzerá ako lietajúca modrá, žlto-modrá sova. Fakt. Ak si myslíte, že je to niečo iné, potom môžete ohodnotiť. Nie, nemôžete ohodnotiť. Vy budete určite zlí. Takže my všetkým takto dáme červenú, ale toto fakt vyzerá už divne. To je akože fajčí? Tu fajčí a tu... Ja ho nechápem. Proste niektorí ľudia tu nemajú čo robiť. Nevravím nás. No. Takže ešte máme 3 minúty a to sme zahrali iba 2 hry. Všetkým takto budeme dávať. Louve Donuts. Mňam. Mám donuty. Kto má rád donuty? Like it. Yeah. Toto ešte si dáme jednu hru. Všetko je po 10 minútovka, takže to bude 30 minútovka. To je super, ale už sa nám vyjasnilo, ale... A teraz ste mohli vidieť, že to vybuchlo. Buchlo to, aha, nič tu není. A kto vyhral? Kto vyhral? My nie. My sme poslední? Tak toto sa mi ešte nestalo. OK, ideme to spraviť tak, že teraz sme to zakončili, takže raz sme boli druhý, raz sme boli úplne poslední, tí ľudia nevedia, o čo prichádzajú. A takže keď dáte like, odber, zdieľajte, odoberajte, neviem ešte čo, komentujte, no tak, nehaj ma, ja sa lúčim. No tak budem vedieť, že mám v tom pokračovať a tak ďalej. Takže určite zdieľajte, odoberajte a tu s týmto divným trpajzlíkom. Idem radšej preč, čo budem. No proste už končíme, takže už nebudeme. Čaute, vidíme sa na budúce. No, takže začala som znova nahrávať a nehovorte, že sa mi to aj podarilo. Proste je to úplne umelecké dielo, ktoré musím ešte dokončiť. Ja tu pridám ešte jednu nohu. Tak, je to Viter. Ak ste to nespoznali, no tak ja fakt neviem. Ja neviem, kto tu má vkus. Fakt nie. Takže to musí vyzerať nejak. Takto vyzerá to. Fakt takto. Je to dosť smiešné. Takže toto videjko bude mať 21 minút. Alebo ako to stihneme, ešte si pokúkame ostatné. A vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute. Takže tuto máme tu ďalší nákres. Ja mu dám červenú. A nevybuchol. OK, teraz tu máme ďalší, úplne rýchlo na to ideme.
je tu ďalší a toto neviem, čo to je, ale my budeme mať aj tak najkrajšieho, ja v to verím, ja v to dúfam. Takže už ideme na ostatný, my budeme dávať iba červené, uvidíme, ktoré vybuchne, ktoré bude najškarečšie. Toto vyzerá byť fakt najškarečšie, nevidím to. Nie, nie je to pekné. Červená. Dajte mu červenú. Oni nemajú vkus vôbec. Ne. Fakt ne. Sorry, kámo, ne. Ale akože fakt, ja v to dúfam, že my sme to mali najkrajšie. A toto nie je ani dokončené, neviem. What the fuck? Ty vole, on si dal sám vávko. Mali by to zrušiť. Ja to mám najkrajšie. Wow. Jeden dal wow. A ostatným zase červené. Takže to budeme mať. No nebude to, no vlastne bude to všetko červená. Not. Vidíte, že to buchlo. Teraz to páda a bum. Bum, čakaláka, bum. What is sweeter? Červená. Akože, fakt. Čo to bolo? To vybuchlo. Všetkým červená. Červená zdar. Čo je toto? Mi povedzte? Prečo si kupujú tie efekty? Nechápem to. Takže napíšte mi dolu do komentárov, či mám natáčať challenge, vlogy, Minecraft, hociaké hry, mapy. Proste dávajte, čo chcete do popisku videa. Nie do popisku, do komentu. Fail. OK. No, ako vám to mám povedať? Skončili sme, si robíte srandu. Fakt si robíte srandu zo mňa. My sme štvrtí. No to je fakt super. Takže vidíme sa pri ďalšom Minecraft dieli, alebo akom chcete. A zdieľajte, odoberajte, lajkujte. Ak dáte like, no tak vidím, že proste vidím, že sme dostali nejaké flash hooks. No a uvidím, že vás to baví, že natáčam a tak ďalej. Takže čaute, vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!